Kámo, normálne by som k tebe prišiel a za toto by som ti tvojho malého Peleho takto zmačkol, kámo. Čaute všetci, no už sa to tu rozbieha. Asi o neskorené upozornenie predpokladám. Ideme si zareagovať na váš airsoftový gear. Povedal som si, že by bolo úplne super, keby som tieto reakcie prenesol do live. Wow, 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 46 divákov. Kam sa dá poslať gear? Vieš čo? Sen do tejto rumky to môžeš posielať, keď chceš, jo? Adam Fury, vítaj bráško, hej, teba sme tu dlho nemali. Adam, ty nám tu postuješ stále lepšie a lepšie fotky. Naozaj sa mi to páči toto. To máš istom Magnifer spojený s Kolimom. Veľmi pekne, bráško. Pozrite, tu máme nejakých Brothers in the Arms, ktorí sa totálne snažia byť drsní, len chalani, čo ste to, čím ste to fotili, Nokia 3310? Nechcem vás uraziť, ale vyzerá to tak. Ale možno, že to bola taká štilistika a ja som práve tú ich štilistiku urazil, takže aj áno, tak sa ospravedlňujem. Ja, môj brat, Dragon Killer, to si ty, jo? A určite si to fotil 3310. A statív ste určite poriešili tak, že ste tú 3310 oblepili lepiacou páskou o strom. Tak toto robia praví gurmáni, bráko. Dobrý sú, čo robíš, však ja som nepovedal, že sú zlí, láska. Inak všetci srdiečku do chatu pre moju lásku Patriciu. No vidíš, no toto vyzerá jak fotené telefónom z dnešného storočia, takže super. Počúvaj to, čo máš na konci tie hlavny. Tu máme nejakú ďalšiu záberovú fotečku, že priamo od hlavne. Včera som fotil jedného chalaniska na akcie a hovorí mi, Kelini, šok, počúvaj ma sem do očka. Odfoť ma tak z hlavne, vieš, že proste od hlavne, z hlavne a neviem, ako to chcel. Na aké uchylačiny proste na mňa išiel. Ale urobil som mu také epické fotečky, potom urobil od mňa epické fotečky a stále sa mi sem ešte nedostali. Takže ak chcete vedieť, čo odfotil a aké dobré fotky budem mať, určite sledujte môj Instagram, na ktorom som ako Kelinčťok, chápeš? Chalanisko z ACU Digital Me, ja ich mám tiež a oh yes, kámo! Tá gana! Ale proste hrozne sa mi ľúbi tento typ gripu, kombináciou tejto pažby a dáva to tej MK taký futuristický štýl. Je značka AK-47 dobrá? AK-47 není značka, bráško. Pozri sa na to, wow, aj tá MK je nádherná. Toto obyčajná MK. Veľmi pekné železo, kamarát. Veľmi pekné železo, fakt. Cením ťa, kamoško, cením, fakt. Naozaj nádherný kúsok. Wow, tento tu má oného českého škorpika, čet, čumte na to. Toto je AEG-čko, ktoré keď si kúpi nejaký začínajúci airsofťák, tak ho dlhé roky nevymení. Sú veľmi presné a veľmi spoľahlivé. Takže ak ma niekto záujem začať s airsoftom a nebojí sa do toho vraziť 300-400 euro, toto je cesta. Dá sa kúpiť aj na Katuse. Guys, toto asi chcete vidieť. Čumte na to, ty vole. A jak sa mu to klepe v tej ruke, kámo. A toto to je... Prvej svetovej sa to používalo, alebo sa mýlim, čo? Lebo ja neviem, ja som fakt, viete, no, však ma poznáte. A nejaký takýto custom by som chcel spraviť na tú moju Delta Armory, proste takéto vecičky, vieš, tlmič jedno s druhým. Dobre, toto je tiež naozaj nádherný kúsok, fakt, smooth. Oh, oh shit, tak toto čo je? Kamo, normálne by som tebe prišiel a za toto by som ti tvojho malého Peleho takto zmačkol, kamo. Toľko vecí si mohol s tým Thompsonom spraviť, aby to vyzeralo dobre, ale ty si ho normálne podľa mňa naschval, domrdal, na sračky. Jako bez... Čet, máte preto to nejaké pochopenie, lebo ja naozaj nie. Keď som bol v štrbe, tak tam bol chalanisko, ktorý tam mal Thompsona, mal ho tak krásne porobeného, tak kreatívne, že to bolo jak lusk, ale toto mne z toho nagrcanie. You suck? To je celkom BDS, kámo, to je celkom BDS. A toto máš kameru? To si sa zbláznil, brácho, ty máš takto kameru danú, prečo? To je strašné, kámo, to je strašné, daj to dole. Zhovadil si úplne celú tú helmu. Jak je tá helma krásna, tak si zhovadil s tou kamerou. To čo máš obalenú kartónom? Taký basic, ale tak fajn, môžem ťa za to pochváliť, ja si myslím, že je to úplne super chat. Len vydrž, neone, ooo, typek tu má SSP-1. Hej, čumte na to. Bot Nigio, má tu SSP-čko, krásne otvor. Škoda, hrozná škoda, že väčšinu z vás, ktorí tam posielate fotky, tak šitne odfotíte. Zle sa mi častokrát na to pozerám.
Ale na druhej strane sa mi páči hrozne, keď niekto takto naozaj krásne si na tých fotkách dá záležať a vyzerá to dobre. A aj toto je dobrá fotečka od Terky. Terka výborne, Terka super. Toto mám rád, proste ten gír nemusí byť nejak akože úžasný. Môžeš mať aj teplaky, ale nech je to aspoň pekne odfotené. Kápeš? Chápeš, má do očka. Napríklad pozri toto. Ja tam piču vidím, kamo, to vyzerá jak nejaká skrivená metla, ty vole. Keby sa tvoja mama s tou metlou totálne zohla, lebo nevie zametať, ju to nikto nenaučil. Chápeš, má do oka. Čo, toto je tak strašne hnusné. Kamo, ty sa nehambíš toto postovať. Nehambíš sa. Týmto by ti mal otec chytiť Pele a... ASMR, aby si mal. Počkaj, dám ti ASMR. No dobre, máme tu nejakú airsoft skriňu. Dobre, cením, má tam... Oh. A to je brokovnica toto, alebo čo to je? To vyzerá jak M-ka sprznená s brokovnicou. Alebo brokovnica sprznená... A to je jedno, whatever. Jen ten, výborná fotka. Takéto fotky, chat, takéto fotky mi posílajte a ja budem len chváliť. Áno, a keď chcete, aby som chválil, budem posílať dobré fotky. Keď chcete, aby som hejtoval a nadával a prznil, nech sa páči, posílajte sem shity. Oh, nice, jen ten, oh yes, jen ten, ty sa nezdáš, bráško, ty sa nezdáš. Výborná fotečka, a táto už taká slabšia, ale akože takéto fotečky, to cením, bráško. Cením. Dobre, dámy a páni, priatelia moji, je vás tu 90 fucking 2. Som strašne rád, že ste sem prišli na tento stream. Viete čo, budeme si robiť takýto streaming. Nejaké časové úseky nemôžem vám povedať, že kedy, pretože raz mám voľno, raz pracujem. Vieš, musíme to tak postriedať. Ale sľubujem, že sa ešte live uvidíme pri takýchto reakciách na GER. Takže kto chcete, pacnite tam nejaké zaujímavé fotečky, prosím vás. Ale snažte sa viacej pri tých fotkách, nech naozaj je na čo reagovať. Skúste si urobiť také tri kategórie. Skvelé umelecké fotky, totálne shity, ale prosím, dobre odfotené, alebo niečo, čo naozaj vtipné. Dajme si taký challenge, že do budúceho livestreamu, do budúcej reakcie, tam pacnite čo najviac fotiek s vašimi domácimi miláčikami, ktoré budú mať pri sebe zbrania, alebo budú oblečení do airsoftových vest, alebo jednoducho proste, chápeš. Chcem proste... War Dogos, War Cats, you know what I mean. A kľudne tam daj zajačika, len proste aby bol drsný badass zajačik, chápeš? A kľudne sa odfot s ním aj ty, však to nám nikto nebe, to nám nebe, ale odfotiť to poriadne, nech je to zábavné, nech je to zaujímavé, nech je na čo reagovať. Priatelia, hrozne všetkých ďakujem za vašu podporu. Naozaj ma, povieme, že práca, táto práca baví. Vďaka tomu, že ma podporujete, vďaka tomu, že jednoducho prídem pod video, vidím tam tie vaše komentáre, ktoré mi jednoducho dajú nejaký feedback, ktorý ma buď skritizuje, nie zhejtuje, skritizuje, alebo pochváli. To je proste to, prečo ja sa teším na ten každý jeden upload. A kto ešte nevidel dneskajšie video, ktoré vlastne vám trošku poradí, akým spôsobom sa prechádzať po ihrisku s puškou v ruke, tak aby ste neschytali hneď na čokodieru, bežte si ho pozrieť, zazdieľajte ho a tak ďalej. Zatiaľ sa majte. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte a podobné veci. Na budúce poriešime trošku aj to členstvo, ak budete chcieť. A myslím si, že sa môžeme pustiť do takého chillového večera. Ja si pôjdem pustiť nejaký seriál a to je všetko. Takže ešte raz, držte sa, priatelia.